Mochajmal, please! Yeah! Yeah! Ideme, no? Irša Oliver! Yeah! 30 rokov! Normálne zaplatím rundu. Rundu, ako napitie niečo zaplatím. Toto je kamera. Mistrogal left. Boris Otáček, Horáček, on raz čo mraz, rex. Foto is genug. Mr. Ogawa is my son, Art. Raz čo mraz. Jirko Tóth. No a kedy ľahká váha? Miško Šlachtovský a Rasťo Brás. No. Hneď bude aj foto. Neboj sa.
vás rád privítal a pozdravil. A popri tom my odovzdáme nejakých pár cien pánovi Ogavovi a všetkým takým ľuďom, ktorí vlastne na tieto našej ceste tých 30 rokov šlápali s nami a pomohli nám. To znamená, že my sme teraz v polovičke, tak si dáme polčas, sadnite si za chvíľočku, odezdáme ceny a ďalších 30 rokov budeme trénovať ďalej a na ďalších 30 rokov vás zavoláme. Dobre? My sa vrátime. Takže mama ma držala celú tú kariéru a teraz manželka a deti Ďakujem, Mirko. Dobre. Thank you.